Zažeňme ich na okraj, aby mohol pán Demir prejsť, lebo ho zdržujem. Asi nás nezbadala. Zbadala. Aspoň by som pozdravil. Ani ovce nezaháňa. Tvári sa, že nás nevidí. Demir? Tak hovor, čo je medzi vami? Asi ponáhľajme sa. To sa nepatrí. Demir na nás čaká. A čo mám robiť? Sú to aj jeho ovce, tak nech vydrží. Je to pán Demir. A čo má byť? Ovce sa majú premiešať. Naťahuje nás. No, bože, tá sa ale hnevá. Cestu ti uvoľnila, ale ide sem. Zdravím ťa. Dobrý deň. Ovce majú na ceste schôdzu? Viete len trúbiť a plašiť zvieratá? Snažíme sa tu spojiť dve stáda. A musíte to robiť tak pomaly. Nevydržíš 2 minúty? 2 minúty už prešli. Chod sa posťažovať ovciam. Neriadiš to všetko ty? Zvládla by si to. Sú to iba ovce. Trúbením sa vyplašia. A nechápem, prečo sa tu vlastne hádame. Musíte to všetko robiť uprostred cesty. To sa nenašlo lepšie miesto. A čo má byť? To máme tie ovce nosiť na rukách? A okrem toho, je to aj tvoje stádo. My to tu inak nedokážeme. Ukážte nám, ako na to. Cesta je voľná, môžeme ísť. Choďte si, kam chcete. Ako majiteľ Majera by si mal mať úctu k zvieratám aj k ľuďom. Prosím, choďte, ale lepšie by to mohlo byť bez klaxóna. Toto nie je Istanbul, keby ste náhodou nevedeli. Špina. Majte sa. Dovidenia. Ty si tu? Už dávno. Prečo si nešla dnu? Kázali mi čakať, pán Demir. Priniesla som vám všetky podklady na poistenie. Mali by ste ich podpísať. Tuto je. Sú tu podklady všetkých zamestnancov. Si tu dlho? Dlhšie ako treba. Prepáč, vysvetlím ti to. To nemusíte. Rýchlo to vybavme. Prosím, pani Fromm. Ak chcete, môžeme si ten pozemok ísť pozrieť. Zajtra si zavoláme a môžeme sa dohodnúť. Pán Demir, nemala som si radšej dohodnúť termín? Chcem už odísť. Nerobím to na schvál. Mohla si sa ohlásiť. Mohli ste sa spýtať, kto čaká. Prosím, pani Tulej. To stretnutie mi pripravte na večer a prineste mi aj príslušné dokumenty. Ako vidíš, stále mi niekto volá. Sedíš u mňa a aj tak musíš čakať. Prepáč mi to. Vo vašom spise chýba jedna fotografia. Pani Sevinč mi včera tvrdila, že ku všetkým dala 3. Toto ste si s pani asi mohli vybaviť aj vonku. Vyrušujete. Aj tak som ju tam chcela doložiť. Tá fotka zrejme vypadla. Ďakujem vám. Prečo si bol voči nej taký tvrdý? Mýliš sa. Neuvedomuješ si, ako sa k ľuďom správaš. Asi. Neblázni. Sám si ma kritizoval za moje správanie k robotníčke. Prepáčte, že vyrušujem. Ospravedlňujem sa. Demir, nemohla by som sedieť vedľa? Alebo mi pridel nejaký priestor ty sám? Zabudla to. Asi? Čo je? Nič. Tak nič?
To nevadí. Aj tak ti nerozumiem. Čo robíš, čo cítiš, čo si myslíš. Komunikácia s tebou je nemožná. Pravdu povediac, pán Demir, ak nebude treba, tak sa s vami už nestretnem, je to jasné? Demir, ak máš čas, musíme sa porozprávať. Dobre. Nechápem, ako sa vôbec mohlo stať, že si sa mi zrazu tak odcudzil. Nie je v tom náhodou niečo z minulosti? Ak to súvisí s mojím otcom, tak to chcem vedieť. Prečo mi nepovieš skutočnú pravdu? To je najlepšie. Dobre, počúvaj ma asi. Bolo jedno dievča, ktoré pracovalo na Majeri. Veľmi ľúbilo jedného muža. Jej láska bola úprimná a ona mu slepo dôverovala. Až príliš. Mala 17 rokov. Verila, že s tým mužom, ktorého milovala, sa dostane do samého neba. Namiesto toho zažila peklo, keď s ním v zápätí otehotnela. Bola celkom sama, keď porodila. Jej milý pri nej nebol. Dieťa jej odobrali z náručia. A bolo po všetkom. Bola to moja teta. A kto bol... Kto bol ten muž? Kto sa mohol tak nezodpovedne zachovať? To si zistí sama. Potom ma možno pochopíš. Roví, ale opatrne. Idem ich otrieť. Možno bude treba strhnúť strechu. Pre istotu ešte polievajte seno. Chápem tvoj príbeh. Odkedy to vieš? Záleží na tom. To dievča je... tvoja teta. A muž, ktorému verila, môj otec. Vravel si, že raz ti dám za pravdu. Môj otec sa zachoval nezodpovedne. Zradil tvoju tetu. Taká je pravda. A my proti nej nič nezmôžeme. Aslané ich dieťa je tvoj starší brat a môj bratranec. Ako jednoducho to znie a pritom nám to všetkým zamotá životy. Prečo si mi to neprezradil hneď? Prečo si namiesto uhýbania nepovedal pravdu? Uverila by si? Ide o tvojho otca, ktorého nadovšetko miluješ. Komu vlastne môžem veriť? Ak chceš, oddychneme si. Nie je ti dobre. A tebe je variť dobre. Len choď. Chvíľu si posedím. Stretneme sa na Majeri. V poriadku. To si ty asi? Asi. Povedz mi, prečo plačeš? Aj na teba sa otec hnevá? Nechceš sa napiť? Nie je to čistá voda, nalial som do nej ovocnú šťavu. Ďakujem, nebudem.
Keď budeš sedieť na chladnom kameni, ochorieš. Aj keď budeš smutná, ochorieš. Mojej mame sa to raz stalo. Doktor jej dal lieky a choroba zmizla. Počuj, porozprávame sa inokedy. Teraz potrebujem byť chvíľočku sama. Chceš byť sama? Mám odísť? Pán Demir! Asi sedí pod stromom a plače. Je mi jej ľúto. A ty sa tu prečo túlaš? Len tak. Nemal si byť v škole? Bol som. Pán Demir, ale bojím sa. Ráno som rozbil hodiny. Otec sa bude hnevať, bojím sa ísť domov. Útekom nič nevyriešiš. Aj tak sa budeš musieť vrátiť. Radšej to neodkladaj. Čo sa má stať, stane sa. Ale čo bude z Asi? Neboj sa, postaram sa o ňu. Tak ja si idem po výprast, pán Demir. Utekaj. Voda, v ktorej sa mi utopila mama, ťaží moje plecia. Ako by ma vťahovala do minulosti. Priviedla ma sem túžba pomstiť sa tým, ktorí nás nechali trpieť. A spoznal som teba. Pred pár dňami som nevedel o Aslanovi ani o vzťahu mojej tety s tvojím otcom. Tá správa ma úplne zdrvila. Ani pre mňa to nie je ľahké. Minule som bol rozhodnutý, že ti to poviem, ale nedokázal som to. Nechcel som ťa zarmútiť a preto som sa vyhovoril, že na lásku nie som pripravený. Nebolo to správne. Ublížil som ti. Ja ťa neobviňujem. Chápem ťa. Všetkých tie udalosti hlboko zasiahli. Jedna kapitola sa končí, iná začína. Minulosť prešla na moje plecia. Sme vyrovnaní? Tu nejde o vyrovnanie. Ale o to, že sa môžeme lepšie pochopiť. To má byť útecha. Už nič nebude ako prv. Bude lepšie, ak na všetko zabudneme. Na všetko, čo bolo medzi nami.